Ahojte, moje meno je Jana Chovancová a 3 roky som pracovala pre nízkonákladovú spoločnosť Wizzair ako letuška. Momentálne pracujem ako redaktorka v Refreshery a dnes som vám sem prišla zodpovedať otázky ohľadom mojej bývalej práce. Ako si sa k tejto práci dostala? Dostala som sa k tejto práci úplnou náhodou, bol to môj detský sen a veľmi som potom túžila od malička. Po strednej škole som sa prihlásila na vysokú školu, ktorá ma ale nebavila a jedného dňa som úplnou náhodou natrafila na inzerát, ktorý bol zverejnený na facebookovej stránke od Wizzairu, tak som sa teda rozhodla ísť na pohovor. Na pohovore bolo asi 200 ľudí, z ktorých vybrali mňa a moju bývalú kolegyňu a týmto pádom začal dvojmesačný výcvik letecký, po ktorom som začala lietať. Aký najbizarnejší zážitok si na palube zažila? Bolo ich veľmi veľa, keďže s nami lietalo veľmi veľa rozmanitých ľudí. Povedala by som, že to bola taká nepríjemná situácia, keď som otvorila toaletu a čakalo ma tam nepríjemné hnedé prekvapenie po stenách a zemi a umývadle a toalete. A teda museli sme túto toaletu zamknúť a už sa tam nikto teda nedostal po zvyšok letu. Čo si musela splniť na to, aby si sa stala letuškou? Musela som splniť dvojmesačný výcvik, ktorý bol teoretický aj praktický. Najprv sme sa učili rôzne veci ohľadom lietadla a chodu prevádzky, teda lietadla. A potom sme mali praktický výcvik, kde sme museli plávať, hasiť oheň a takisto sa naučiť prvú pomoc na palube a podobné veci. Zažila si niekedy núdzové pristátie? V prvom rade by som chcela vysvetliť, čo to je núdzové pristátie a teda neprichádza k nemu iba počas nejakej technickej poruchy lietadla, ale môže nastať aj vtedy, ak je nejaký núdzový stav na palube, čo sa týka napríklad zdravotného stavu pasažiera. A teda áno, zažila som núdzové pristátie, keď sme kvôli zdravotnému stavu pasažiera museli pristáť núdzovo v Budapešti. Prichytila si už niekedy niekoho počas letu súložiť na toaletách? Konkrétne na toaletách nie, ale toto je celkom bežný jav. Pasažieri to praktizujú často na rôznych miestach. Prichytili sme spolu s kolegyňami pasažierov počas nočného letu priamo na sedadlách. Súdila si pasažierov už na prvý pohľad a vedela si dopredu povedať, kto bude problémový. A samozrejme sme museli súdiť pasažierov vždy pri príchode do lietadla. Ak by náhodou mohli narušiť prevádzku letu, tak sme ich museli offloadnúť a teda odstrániť z lietadla. To znamená, ak javili nejaké známky opojenia alkoholom alebo nejakých iných omamných látok, mali sme na to právo, aby sme to skonzultovali s kapitánom a teda ho poslali preč. Áno, mala som veľmi veľa takýchto pasažierov, ktorých som otočila vo dverách. Zomrel ti niekedy pasažier počas letu? Chvála Bohu nie. Ale tiež je to jedna z vecí, ktoré sa bohužiaľ stávajú pomerne často. Ako letuška viem urobiť jedinú vec, resuscitovať, dokým sa dá. A ak je na palube doktor, tak ho môže prehlásiť za mŕtvého, čo ale my nemôžeme, pretože nemáme certifikát na to. Pokiaľ pasažier javí známky úmrtia, snažíme sa to urobiť čo najviac diskrétne, aby pasažieri vlastne nevideli, aby zbytočne nepanikarili. A teda buď sa pasažier nechá na sedadle, alebo sa odvlečie niekam do kuchynky, kde sa teda robí resuscitácia a potom už urobíme ďalšie kroky ako núdzové pristátie a podobné. Ako dlho si zostávala v cudzej krajine, keď si tam letela? Nezostávala som, pretože sme robili tzv. Otočkové lety, čiže sme leteli do krajiny, vysadili sme pasažierov, nasadili sme ďalších a leteli sme naspäť. Koľko krajín si už stihla otočiť počas jedného dňa? Maximálny počet krajín, ktoré sme mohli za deň odlietať, boli 4. A čiže nazývali sme ich sektory, čiže 4 krátke sektory, aby nám to sedelo s hodinami a aby sme teda neboli príliš dlho v práci. Zvykli mať na teba pasažieri sexuálne narážky? Bohužiaľ áno, na mňa aj na moje kolegyne. Dialo sa to pomerne často a vždycky sme tento problém riešili tak, že sme zavolali nejakého mužského kolegu stevarda alebo kapitána a oni nám pomohli tento problém vyriešiť. Kam ide odtok z toaliet? Veľa ľudí si myslí, že to teda ide von z lietadla počas letu. Nie. Je tam zberná nádoba, ktorá je vlastne v spodku lietadla, niekde tam, kde sa nachádza aj batožinový priestor a pravidelne sa táto nádoba vyprázdňuje, keď je naplnená. Čo bolo na tvojej práci najťažšie? Bolo tam viacero vecí. Asi taká prvá z nich je ranné vstávanie, niekedy o 2 ráno. Čiže sa mi začínal deň uprostred noci. Ďalšia vec bolo asi nosenie opätkov, keďže niektoré dni som strávila v lietadle 16 hodín na nohách a nebol to najlepší pocit. A ďalšia vec boli tí pasažieri, pretože práca s ľuďmi je veľmi náročná. A keď sme v 11 kilometroch nad zemou, tak to nie je úplne easy. Zažila si aj pôrod na palube?
nie, nezažila, ale boli sme na to trénovaní a teda si dovolím povedať, že ja aj s mojimi kolegyňami by sme boli schopné odrodiť ženu na palube počas letu. Bála si sa počas letu niekedy o život? Áno, bolo to v auguste minulého roka, keď sme leteli do Podgorice počas búrky. Počas pristávania do nás udrel blesk, v kabine zaznel obrovský hluk, ľudia začali panikáriť a mysleli sme, že teda havarujeme, ale chvála Bohu, to piloti ušoferovali, pristali sme bezpečne a museli sme zostať noc v Podgorici, kým technici prišli opraviť lietadlo. Hovorila som si vtedy, že sa ospravedlňujem mojej mame, stále mi hovorila, že nemám ísť lietať a teda som sa veľmi bála o život. Ako dlho sa dá táto práca vykonávať? Závisí od osoby. Mala som kolegyne, ktoré mali aj cez 40 rokov, mali doma rodiny a manželov a teda dlhoročne vykonávali túto prácu. Ale je to teda ťažké psychicky a fyzicky, takže asi závisí naozaj, kto koľko zvládne.